No nie, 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 poď ku mne, poď tuto. No zlatý ste. Ty by si už asi aj domov chcel, čo, Samík? My schodíme, joj, len pokiaľ vládzem, no. To vám má taký revír. Cez Kielske, cez Tulsku, až sem sa dostaneme. Dobre. Ale on je ten stredný, čo? Ja si tak myslím, áno, že stredný, lebo keď to vezme do úvahy, že keď ich vyšľachtili vtedy, pred 200 rokmi, takže boli 8-kiloví, to bola normálna váha. Tak keď si nájdem stred medzi 8 a 2, tak to sedí na neho.